Cieľom je vytvoriť im prostredie, kde by mohli tráviť svoj voľný čas, ktorý trávia buď neorganizovanie vonku, niekde na ulici, alebo neorganizovanie vo vnútri, v neformnom prostredí. Takže to je vlastne náš cieľ, vytvoriť im také prostredie, kde by sa mohli nielen ohriať a stráviť nejaký čas, ale kde by mohli aj vytvárať nejakú zmysluplnú činnosť, ktorá nejakým spôsobom na nich pôsobí a nejako ich tvaruje. Rozvíjať to kritické myslenie alebo nejakým spôsobom posúvať svoje zmýšľanie a otvárať svoju mysel viac. Priestor, kde si môžu mladí ľudia nabiť pusu v nejakom bezpečnom prostredí, kde si môžu vyskúšať na nečisto veci, ktoré a potom sa o tom rozprávať, že ako to spraviť inak lepšie, zodpovednejšie, lepšie, alebo vôbec to nerobiť a prečo. Možno to, čo tie deti potrebujú, lebo to už ani nie je o tom, o ich želanie, je to skôr o potrebách. Keď vám je zima, tak idete do tepla. Takže vedieť, poznať tie potreby, poznať jednak tú cieľovú skupinu, s ktorou robíme veľmi dobre a poznať tie ich potreby a toto im poskytnúť. Takže s tým robíme, aby sme mali ich prítomnosť. A už keď máme ich prítomnosť, tak to už ide samo. Ktorý prostredie mňa najviac ovplyvnil, keď som, ja neviem, študoval na strednej škole, bolo neformálne vzdelávanie. Mal som to šťastie zažiť na strednej škole v druhom ročníku vzdelávanie pre žiacke školské rady. Tuto u nás, v Prešovskom samosprávnom kraji a bolo to skvelé, keď som vyšiel z tej lavice a sadol a sme to mali vlastne piatok v sobotu a som mohol zažiť to neformálne vzdelávanie, čiže sme sedeli v kruhu a fungovali, pre mňa to bolo veľmi akože pozbudzujúce, stretol som nových ľudí v mojom veku, ktorí riešili rôzne veci a ináč neriešili to len tým štýlom, že napíšem úlohy a odídem, ale ako viac a potom samozrejme veľmi prínosný bol najmä večer medzi piatkom a sobotou, respektíve noc, kedy sme sa mohli spoločne zdieľať a komunikovať a toto si pamätám ako ten moment, kedy sa začala začínam tak žizniť po takej aktivizácii a jednoducho mi nedá to len tak nechať sedieť. Prečo to robím? Lebo môžem. To je úplne prvá odpoveď, čo mi napadlo, veľmi hlúpa a triviálna, ale to znamená, že môžem, lebo to viem, že to je môj spôsob, ako naplniť svoju vlastnú potrebu byť užitočný istým veľmi konkrétnym spôsobom, na ktorým mám zručnosti a nejakú expertízu. Do istej miery to robím aj akože sám pre seba tieto aktivity a prizdiaľ na to aj iní ľudí. Lebo ja si myslím, že každý z nás môže urobiť veľkú, prevrátiť ten svoj svet okolo seba. A dokáže to len vtedy, ak je, alebo najmä vtedy, keď sa stretáva s komunitou ľudí, ktorí sa tiež snažia o to isté. Asi aj adaptabilita je kľúč. To, ako to robíme, je pre nás úplne to najzákladnejšie. Že to, čo robíme, lebo niekedy to, čo, je tak úplne jednoduché, že tie deti si to môžu robiť aj samé doma, hej? Proste ísť k rieke, hádzať si kamienky. To vedia aj samé. Tam skôr ide o to, ako to robíme a kto to s nimi robí, hej? A že čo vlastne tým chceme dosiahnuť, že s tými deťmi sme a že tie deti sa zgrupujú a sú s nami a akým spôsobom na nich vplývame. Že to je presne tá osobnosť toho človeka, ktorý s nimi robí, jeho prístup, jeho zameranie, to, čo má v hlave, ako to celé prežíva. To je veľmi dôležité. Z toho hádzania kamienkov niekto nedokáže vôbec nič vyťažiť. A ten človek, ktorý chce niečo odovzdať tým hádzaním kamienkov, dokáže vo finále odovzdať niečo čímkoľvek. Možno je čas začať uvažovať o tom, že čokoľvek je nejaký priestor, kde sa dá niečo naučiť. A že je to vždy len otázka toho človeka staršieho, ktorý si povie, že pozri, toto je ten moment. V tom vidím význam, že im ukážem aj iné možnosti, ktoré existujú. Nechcem povedať, že lepšie, ale možno s lepším dopadom. A hovoriť o tých možnostiach, ktoré si často vyberajú, aký majú dopad. Niekedy to má veľký význam, že to deti si môžu vybrať a pochopia, že to ich rozhodnutie ich doviedlo tu a tu a to ich rozhodnutie ich môže doviesť tam a tam. Aj pocit zodpovednosti a kritické myslenie, že by tí ľudia rozmýšľali samostatne a vytvárali si názor komunikovali a potom si ten názor aj zároveň pohýbali a vlastne tým vekom, tými možnosťami sa tvarovali a boli vlastne osobnostiami, nie len nejakým davom. Usadenosť samého v sebe, takú tú štruktúru, ktorá ťa udrží v tej celej zmene, ktorá
ktorá sa nutne udeje, že, a ktorá je úplne prirodzená. Aj, a možno pochopenie to, že meniť sa je prirodzené, prirodzená vec. Vedieť robiť rozhodnutia, vedieť sa rozhodnúť a povedať, áno, ja to tak chcem, alebo ja to tak nechcem. Hm. A nebyť pasívny, a nebyť proste ten, ktorý sedí a naozaj len nadáva, alebo len prijíma to, čo prichádza. Ale pochopiť, že ja som tá zmena. Že ja budem proste zmeniť veci aj napriek tomu, že som proste z nejakého geta, kde sa narodila, za čo nemôžem, ale môžem urobiť v tom svojom živote a v budúcnosti množstvo rozhodnutí, ktoré povedú k úplne inému životu. Žiaden politik, starosta, poslanec, neviem kto, alebo aj pracovník upratovacie čaty, nie je ten, ktorý za ten môj život zodpovedá. Jednoducho, ja som ten, ktorý to smetie môže zvyhnúť a hodí to koša, ja som ten, ktorý môže ovplyvniť nejaký ten život v obci alebo v meste, ja som ten, ktorý môže vytvoriť to, čo tu chýba.